žiadam od teba skutky milosrdenstva, ktoré majú vyplývať z lásky ku mne. Milosrdenstvo máš svojim blížnym preukazovať vždy a všade. Nemôžeš sa tomu vyhýbať, ani sa vyhovárať, ani sa od toho oslobodiť. O Ježišu môj, nauč ma otvárať vnútro milosrdenstva a lásky každému, kto ma o to prosí, aby všetky moje modlitby a skutky mali na sebe pečať Tvojho milosrdenstva.